Další je skupina Rico a Claudia. Já bych chtěl říct jenom, že to jsou jedni z nejstatečnějších lidí, kterých jsem za poslední dobu potkal, jo? Protože Rico se před 2 lety nedokázal bez cizí pomoci ani posadit. Jo? A za ty 2 roky se z něj stal ultimátní zpěvák s nádherným hlasem. Vedle sebe má partnerku Claudii, která svojí něhou, zpěvem a vlastně i, dá se říct, přátelskou láskou se o něj nějakým způsobem stará, ale zároveň od něj dostává obrovskou energii tím, že on jak je statečný a silný sám o sobě, tak on nepodléhá. Jo. A proto bych si přál, aby teďka jim to vyšlo tak, jako nikdy. Rico a Claudia. Poznali sme sa z čias, vlastne, keď ja som bol ešte pred nehodou. Tým, že si vyhovujeme ako ľudia, mať také spriaznené duše, tak vlastne spolu vystupujeme. Rico a Claudia nadchli porotu v závere 2. castingového dňa. Vy ste proste zaspívali tak, že ja měl husinu až na zadku. Ja vám dávam za seba to najkrajšie, áno, aké som doteraz tejto súťaži povedala. Prežiješ veľa zlého, proste to vnútro sa zmení, proste ináč spievaš. Za nás nespieva hrdlo, ale my spievame srdcom. Tretí v poradí, ktorý pôjde do domu porodcov, je Richard Sarkozy a Klaudia Farkašová. Ľudia si myslia, že človek chce zarábať alebo sa posúvať ďalej kvôli príbehu. Ale však za ňa ten vozík nespieval. Vy prostě musíte postoupit do dalšího kola. Come on. V priebehu celej súťaže zas a znova dokazovali, že sú zohratá dvojica, ktorá dokáže vniesť do piesní silné emócie. Ste neskutoční. Tá energia z vás je krásna, taká nereálna, z nejakého iného planetu asi pochádzate. Rico a Claudia! Rico a Claudia jsou pro mě hotoví zpěváci, hvězdy a lidi, kteří mají před sebou opravdovou budoucnost. Správna voľba piesní, nasadenie a predovšetkým 2 zladené hlasy schopné strhnúť divákov. To všetko doviedlo Rika a Claudiu až do úplného finále. A len vy rozhodnete, či sa stanú víťazmi X-Faktoru. Fuiste a ver paso y no sé por qué razón me fui acostumbrando cada día más a ti. Los dos inventamos la aventura del amor. Llenaste mi vida, yo te perdí. Sin decirme adiós, yo te vi partir. Quedé en tus manos abiertas, buscar mi camino. Y que te sientes mujer solamente conmigo. Hoy tengo ganas de ti. Hoy tengo ganas de ti. Quiero
Rico a Klaudia. Ten váš potlesk, ja opäť dodám teda SMS-kové štvorčíslie, keďže sme v superfinále 9956, správne hovorím?